po rokoch v zahraničí. Takže hľadáme niečo modernejšie, novšie? Niečo modernejšie. Je čas na vlastný byt. Dvojizbový, útulný, priestranný. V širšom centre Bratislavy. Ceny podobných bytov v Belgicku sa hýbu do akých sfér? Tak je to viac, než mám môj budget. Áno? Áno. Aký áno, je ten tvoj, aby sme si teda urobili predstavu? Môj je 320 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.